Vo svetom meste najviac potešil mladý Robert Ruffini. Ešte pred dvoma mesiacmi bol vážne zranený a tak sa od neho neočakával prevratný výsledok. On ale pripravil naozaj krásny príbeh. Po zisku bronzovej medaily teda nemusel utekať k múru nárekov, pre neho sa takto po toľkej drine mohol začať veselý šabat. Vyspal som sa, uvedomil som si, čo sa mi podarilo, ale stále si myslím, že ešte tá emócia, tá pravá emócia ešte stále neprišla. Mne to väčšinou trvá spracovanie takýchto silných zážitkov trochu dlhšie. Úžasný úspech koordinoval radami priamo počas súťaže aj slávny otec, stále slovenský rekordér Robert Ruffini starší. Je to ťažké koučovať na diaľku a cez telefón. O to zaujímavejšie ešte to bolo, že ten live results išiel skôr ako signál v telke alebo na tom atletickom kanále. Čiže skok už som vedel, ako dopadol a potom som čakal, kým príde obraz, aby som videl na obraze, čo sa udialo a už potom som volal na telefón, povedal som, čo treba spraviť a snažil sa a spravil to ako klobúk dole. Som rád, že je na mňa hrdý a dúfam, že ešte veľa takýchto zážitkov mu pripravím. Ďalší veľký úspech pripravil dvoma finálovými miestami aj šprinter Filip Federič. V tomto smere predčil aj fenomenálneho Jána Volka. Boli to nejaké také jedinečné emócie, jedinečné zážitky, ktoré som doteraz nikdy nemal. A určite na to budem spomínať veľmi rád. Verím tomu, že mu to pomôže, že to je taký, že toto bol štart naozaj do tej vrcholovej atletiky a že mu to pomôže a že sa dostaneme a posunieme ešte ďalej. Je to neskutočné, keď vidíte syna na takom podujatí prvýkrát v živote, tak naozaj sú to dojímavé chvíle. A nielen pre mňa, ale pre celú našu rodinu. Skladám klobúk pred výkonom Roba Ruffiniho aj Filipa Federiča. Je to skvelá práca ich samotných ako atletov, kopec driny za sebou, takisto práca ich trénerov, ktorú si vážim. Filip Federič, Robert Ruffini, ostatní pretekári nastavili latku tiež veľmi vysoko, tiež si zabehli osobné výkony, takže veľká spokojnosť za vedúceho výpravy. Verme, že podobné úspechy sa ešte budú opakovať často. Výprava našich mladých reprezentantov pri návrate prelietala aj ponad Budapešť a štadión, kde sa o týždeň začnú seniorské majstrovstvá sveta. Aj tam máme svoje želieska. To ale už bude príbeh ich starších kolegov.